bez hry pri nich stojí, že by náhodou sa neozvali. Dievčatá, či sa umývate, svoje liška vždy červené máte. Čo, zima, čo? My sa umývate, každý deň do rôčka, v studenej vodičke z bystrého podvočka. Ahojte. Čau. A ja sama prvá, ja sa nemaľujem, ja na svoje lička farby nekupujem. Keby ja na lička farby kupovala, kdeže by moja mať peňazí nabrala. Dobrý deň, aj tu vzadu zmrznete. Čo tu máte? Ďakujem, že ste prišli. Dobrý deň. Dobrý deň. Chcete pozdraviť ešte aj druhú stranu? Što mi dal chustočku, što mi dal chustočku, što mi dal chustočku s bílym krajom. Dobrý deň, ďakujem, že ste prišli. Ohoj, čo sa takto? Mi dal chustočku s bílym krajom. Mi dal chustočku s bílym krajom. Ja mu ju vernula, zostal s Bohom. Ďakujem pekne, ďakujem, že ste prišli. Ďakujem, že ste prišli. Ďakujem. Ďakujem veľmi.